Ahojte, volám sa Angelina Vojtko, som pracovníčka Astronomického ústavu Slovenskej akadémie vied. V tomto videjku vám porozprávam niečo o kozmickej misii Rosetta. Najprv si porozmýšľame, na čo vôbec potrebujeme kozmické misie, na čo vyhadzujeme toľko peniazov do vesmíru. Väčšinou, čo sa nachádza na Zemi, môžeme si jednoducho preskúmať. Môžeme si vzať vzorku, môžeme si pozrieť, ako sa vyvíja s časom. Napríklad takýto kameň. Ale čo keď kameň, ktorý nás zaujíma, sa nachádza vo vesmíre? Väčšinu našich znalostí o vesmíre stále získavame pomocou ďalekohľadov, ako je napríklad tento najväčší na Slovensku 1,3 metrový ďalekohľad. Využívajú sa rôzne techniky a dostávame rôzne dáta, ale stále nie sú až také detailné, ako by sme chceli. Vo vesmíre pozorujeme veľmi rôzne objekty. Sú tam planéty, galaxie, kométy, asteroidy, kvazáry, hviezdy, čierne diery. Niektoré z nich môžeme pozorovať iba pomocou ďalekohľadov, lebo sa nachádzajú príliš ďaleko od nás. Ale objekty, ktoré sa nachádzajú v rámci slnečnej sústavy, môžeme skúmať aj pomocou kozmických misií. Čo teda chceme vedieť o kométach? Sú to malé telesá slnečnej sústavy, ktoré prejavujú aktivitu formovaním komy a chvostov. Totiž keď sa kométa približuje k Slnku, povrch jej jadra sa začína zohrievať a ľady na ňom začínajú sublimovať. To znamená, že prechádzajú hneď z tvrdého stavu do stavu plynu. Plyny počas svojho úniku môžu vynášať z povrchu jadra aj prachové častice. Takto vzniká koma a za sebou bude zanechávať chvost. Prečo štúdium komét je pre nás dôležitý? Formovali sa spolu so slnečnou sústavou v protoplanetárnom disku. Tu môžete vidieť video, ako by to mohlo vyzerať. Vidíte protoplanetárny disk, v stredu vidíte mladé slniečko a už v dráhach, ktoré sa pomaly vyčistujú, sa formujú planéty slnečnej sústavy. Vidíme tu Zem, vidíme tu Mars a vidíme tu Jupiter. Postupne prach a plyn miznú, ale nezanikajú iba tak, ale formujú sa z nich asteroidy a kométy. Takto postupne slnečná sústava sa vyčisťuje a vidíme ju takú, ako aj teraz. Okrem toho, existuje predpoklad, že kométy mohli byť jedným zo zdrojov vody a organických látok na Zemi, teda mohli sa podujať na vzniku života na našej planéte. Ale bohužiaľ existuje aj nebezpečenstvo, že kvôli pádu kométy na Zem život môže aj zaniknúť. A preto musíme vedieť, že čo sú to za telesá, aby sme mohli takýmto nebezpečenstvom čeliť. Nestačia ani vesmírne ďalekohľady, aby my sme našli odpovede na tieto otázky. Sú tam niekoľko problémov. Jedna, koma úplne zakrýva jadro kométy. Napríklad tu na obrázku vidíte kométu 67P Churyumov-Gerasimenko, ako ju pozoroval Hubbleov ďalekohľad. Jeden pixel na tomto obrázku má rozmery niekoľko desiatkov kilometrov, ale jadro tejto kométy má rozmery iba niekoľko kilometrov, teda je úplne utopená niekde v jednom z týchto pixelov. Pomocou týchto pozorovaní skúsili urobiť model jadra kométy podľa toho, ako sa mení jej jasnosť. Tu môžete vidieť obrázky. Ale neskôr si pozrieme, nakoľko sa tieto výsledky odlišovali od reality. Iný problém je, že kométy sú rôzne a každá sa správa inak. Máme v slnečnej sústave krátko a dlhoperiodické kométy. Sa rozlišujú tým, že jedni obiehajú Slnko za menej ako 200 rokov, druhý za viac ako 200 rokov. To znamená, že každé takéto teleso, ktoré má ešte svoju špecifickú dráhu, je inak oslňované Slnkom a inak sa mení jej povrch v dôsledku toho. My musíme zohľadniť tieto rozdiely pri každom takomto telese. Ďalším problémom je, že nevieme medzi sebou spojiť vlastnosti, ktoré pozorujeme ďalekohľadom, napríklad jasnosť kométy, s nejakými bežnými fyzikálnymi parametrami, ako napríklad koľko prachu produkuje kométa za 1 sekundu.
A posledný problém je ten, že nemôžeme zopakovať javy, ktoré pozorujeme vo vesmíre a v laboratóriu. Jednoducho nevieme urobiť vesmír v poháre. V minulosti už sa vysielali kozmické misie ku kométom. Tu vidíte ich zoznam. Mali rôzne ciele a rôzne úlohy, stále boli nasmerované ku krátkoperiodickým kométam slnečnej sústavy. Nasledujúcou bola misia Európskej vesmírnej agentúry Rosetta. Jej cieľom bola kométa Jupiterovej rodiny 67P Churyumov-Gerasimenko. Rosetta niesla na sebe aj modul Philae, ktorý mal sa stať prvou zondou, ktorá pristala na povrchu kométy. Rosetta sa stala prvou zondou, ktorá sledovala kométu počas jej obehu okolo Slnka. Výber cieľa nebol jednoduchý. Podľa prvotného plánu zonda musela preskúmať inú kométu Jupiterovej rodiny 46P Virtanen, ale kvôli poruchám rakety Ariane 5 bol zmeškaný vhodný moment pre začiatok misie. Alternatívnym cieľom bola zvolená kométa 67P Churyumov-Gerasimenko. Ďalej sa môžeme pozrieť na to, ako Rosetta putovala vesmírom v svojej cieľovej kométe. Celkovo trvala 12 rokov, z ktorých 10 bola len jej cesta. Štart misie bol 2. marca 2004 roka. Aby sa zonda dostala ku dráhe svojej cieľovej kométy, musela niekoľkokrát byť zrýchlená gravitačným pôsobením planét Marsa a Zeme. A kým ku svojej cieľovej kométe putovala, videla aj iné objekty, napríklad asteroid Steins, a asteroid Lutetia. Až o 10 rokov sa dostala ku 67P Churyumov-Gerasimenko. A o niekoľko mesiacov, v novembri 2014, vypustila aj zondu Philae. Spolu prešli najbližším bodom dráhy kométy ku Slnku a keď sa začali vzdialovať, misia bola ukončená, lebo vo veľkej vzdialenosti od Slnka jeho žiarenie by bolo nedostatočným, aby nabíjať zondu. Čo teda Rosetta ukázala, keď sa dostala k cieľovej kométe? Tu vidíte jej jadro. V podstate sú to dve gule spojené krčkom. A tu znova vám ukazuje model, ktorý bol urobený pomocou ďalekohľadových pozorovaní. Vidíte, aký ten rozdiel je obrovský. Je to ten problém, že koma, aj keď ju skoro nevidíme, stále jadro zakrýva. Môžeme na povrchu jadra si všimnúť oblasti, ktoré vyzerajú hladké, ako keby zasepané snehom alebo prachom. Sú to prachové častice tejto kométy, len boli príliš ťažké, aby sa vyniesli do komy a spadli naspäť. Máme taktiež zábery z povrchu kométy, tu môžete vidieť, ako to vyzerá. Mohli by ste si myslieť, že nachádzate sa niekde v Tatrách počas noci a sneženia. Ale to, čo vidíte, nie sú snežné vločky, sú to prachové častice. Zonda Philae bola vypustená na jadro kométy v novembri 2014 roka, keď už bol vybraný bod, kde by mala dostatok slnečného žiarenia pre nabíjanie svojej batérie.
Mala 3 spôsoby, ktorými sa musela uchytiť o povrch. Boli tam ľadové skrutky, bol tam reaktívny motor a boli tam harpúny. Lenže reaktívny motor nefungoval a filu na vybraný bod nepritlačil. Harpúny tiež nevystrelili a neuchytili filu na vybranom mieste. Keď sa vyrobali ľadové skrutky, bol nesprávne odhadnutý materiál, do ktorého sa museli uchytiť, totiž jadro bolo tvrdšie. A tak fila 3-krát sa buchla o povrch kométy a až na 4. pristála v mieste, ktoré tu vidíte, kde slnečného žiarenia pre ňu nebolo dosť, splnila iba 80% svojich úloh, ale stále boli pre nás veľmi užitočné. A tu vidíte fotku fily, ktorú robila prvýkrát hneď po svojom spadnutí. Čo teda zaujímavé sa dalo pozorovať? Dostali sme možnosť v detailoch preskúmať aktivitu kométy. Napríklad sa porovnávali obrázky jej povrchu a hľadali sa zmeny na nich. Napríklad tu môžete vidieť, ako balvan preskočil z jedného miesta na druhé, skoro 140 metrov. A pre vedcov je zaujímavé namodelovať, ako a aká silná musela byť aktivita kométy, aby takýto balvan zdvihla a tak ďaleko posunula. Okrem toho môžeme vidieť trysky prachu a plynu unikajúce z jadra kométy a oni sa modelujú, aby sme zistili, ako prebieha interakcia plynu a prachu. Ak máte záujem, tiež sa môžete zúčastniť na hľadaní rozdielov cez Rosetta Zoe. V rámci misií tiež sa zbieral prach a podarilo sa zistiť, ako v podstate vyzerá, či sú to kompaktné častice alebo sú to nejaké komplikované agregáty. Boli rozdelené do 4 skupín. Medzi nimi sú kompaktné, nejaký zlepený zhluk, kde môžeme vidieť menšie zrná, ako keby nalepené na matrici, kopec šturku, v ktorom sa dalo nájsť nejaký centrálny úlomok, alebo rozbitý zhluk, kde nejaký najväčší kúsok nájsť sa nepodarilo. To nám teda hovorí o tom, že kometárny prach predstavuje sebou komplikované aglomeráty a toto musíme zohľadniť, keď sa budeme snažiť namodelovať jeho vlastnosti pre ďalekohľadové pozorovania. Bol nejaký aj slovenský podiel na tomto projekte? Áno, inžinier Jan Balaš z Ústavu experimentálnej fyziky Slovenskej akadémie vied v Košiciach sa podielal na konštrukcii zariadenia, ktoré slúžilo na komunikáciu a prenos dát medzi pristávacím a orbitálnym modulom zondy. Taktiež doktor Alexandra Ivanova s spolupracovníkmi z Astronomického ústavu Slovenskej akadémie vied sa podielala na analýze údajov získaných z kométy, hlavne pomocou ďalekohľadových pozorovaní. Porozprávajme o hlavných výsledkoch misie. Rosetta strávila okolo svojej cieľovej kométy 786 dní. Preletela pritom 7,9 miliárd kilometrov. Získala a odoslala naspäť 220 GB dát. Tipujem, že aj váš telefón má viacej. Ale stále s týmito dátami pracujú vedci, modelujú ich a analyzujú. Taktiež sa získalo viac ako 100 000 obrázkov. Na tomto videu vidíte posledné zábery z Rosety, keď už bola poslaná na kométu. Všimnite si, že na povrchu sú veľmi biele oblasti. Vidíte ich tu a trošičku vyššie na ďalších obrázkoch. Pravdepodobne akurát je to ľad vystavený slnečnému žiareniu, vďaka k tomu kométa je aktívna.
Zonda pada na svoju kometu. Postupne sa znižuje výška do 15,5 metrov. Čo sme sa teda dozvedeli o komete 67P Churyumova-Gerasimenka? Aj keď Fila nevedela hneď pristať na plánovaný bod, ale tým, že sa udrela o povrch, zdvihla prach a ten pomohol objaviť nové molekuly. Napríklad acetón, ktorý sa často využíva ako jedidlo, alebo dámy si ho využívajú na odstranenie láku z nechtov. Acetamid, ktorý je toxickou látkou, ktorá sa využíva pri výrobe plastických hmot. Propionaldehyd, ktorý je tiež toxickou organickou zlúčeninou, ktorá vonia za ovocím a používa sa v priemysle a v laboratóriách. A taktiež metylizocianát, ktorý je veľmi toxickou organickou látkou, ktorá sa používa na výrobu lepídiel, gum, alebo je medziproduktom pri výrobe pesticídov a insekticídov. Bol taktiež nájdený na povrchu aj glicín, ktorý patrí medzi najjednoduchšie aminokyseliny. Je zaujímavé, že glicín si môžete kúpiť aj v lekárni, sa využíva na zlepšenie kognitívnej schopnosti a na ukludnenie. Skoro polovicu objemu prachových častíc nazbieraných okolo kométy tvoria organické látky a to taktiež podporuje predpoklad, že kométy môžu byť aspoň čiastočne zodpovedné za vznik života na Zemi. Materiál častíc tvoria aj látky z vonkajších oblastí slnečnej sústavy, aj tepelné premenené zložky z horúcich vnútorných častí protoplanetárneho disku, čo nám môže veľa hovoriť o evolúcii slnečnej sústavy. Rozmery prachových častíc detekovaných rozetou v kome kométy boli v rozmedzi od 1 mikronu až do 1 metra. A väčšinou sú to agregáty zrn s rôznou porovitosťou od kompaktných až po veľmi fluffy. Mohla by som povedať, že po veľmi chlpaté častice, teda to znamená, že častice prachu môžu byť aj tvrdé zrnka, alebo môžu mať veľmi komplikovanú štruktúru a niečím pripomínať špongie. Či potrebujeme nejaké ďalšie misie ku kométám? Áno, doteraz všetky misie boli nacielené na krátkoperiodické kométy, ale chceme vedieť aj o dlhoperiodických, ktoré sa oveľa dlhšie zdržiavajú ďaleko od Slnka a chránia v svojich jadrach ešte nepremenený materiál. Preto teraz sa pripravuje nová robotická kozmická misia Comet Interceptor. Jej štart je plánovaný na začiatok 2029 roka. Doteraz cieľ misie nevieme. Najprv bude zonda vyslaná do bodu L2 v sústave Slnko-Zem, teda sa bude nachádzať tu za Zemou a Mesiacom, lebo toto je vhodné miesto, aby tam zonda vyčkala na vhodnú kometu pre jej výskum. Ďakujem vám za pozornosť, nechajte pod tomto video like, ak sa vám páčilo a v komentároch prosím napíšte, či máte nejaké otázky ohľadom misie Rosetta, alebo navrhnite nejaké témy, o ktorých by ste ešte chceli počuť. Dovidenia!